som rád, že toto dopravné ihrisko vlastne sa urobilo a trošku aj zmodernizovalo a môžeme sa tu stretnúť každý rok. Tu na začiatku tejto sezóny môžeme to dopravné ihrisko využívať. A tak ako sme sa tu všetci zdraví zišli, aby sa nám to podarilo aj v opačnom garde sa rozísť a mali sme pred sebou pekný víkend a peknú letnú sezónu.